Takže čaute, my vás vítame u ďalšieho videa a chceli sme vám už povedať, že som na bajku, more, a nie, že ideme už do toho lesa, ku tomu potoku, no ideme ku potoku, tam čo máme jazierko, sme ho včera robili a už bola celkom tma a nechcelo sa nám ho natáčať. No, tak ho ideme natočiť dneska, ešte porobíme trošku. A všelijaké také veci. Hej, ešte ideme kúpiť šumienku a potom bude challenge. Ako sa povie šumienka po anglicky? Nevadí, dáme to už, že to je jedno. Proste šumienkový challenge, že to je tak, že si ju dáme do úst a vlastne poškám ťa tu, hej. A sama pena vám pôjde z úst. No. A budeme ešte natáčať autíčka. Ja na narodky dostanem autíčko, také na ovládanie. Ja sa objednejšia. Čo? Objednejšia. No, tak ideme zatiaľ tam a potom natočíme. Ej, také skilly. OK, čiže ešte k tým autičkám. Aj on ide mať autičko tiež. Tie autička... Poviem vám to takto. Mám doma, budeme na nich skákať. Mám doma dve Subaru, jeden Jeep a idem mať buginu. Také niečo. Je to autičko, ktoré má... Ty ideš mať buginu, ty ideš mať... Ale má Vortex drugi. No. Ja idem mať buginu. Bugin, to je v podstate to isté. No, to je jedno. Vyťahne to 70, viac ako 70. No, 70. A je to na elektriku. A ja som najprv chcel spaľovacie benzínové alebo spaľovacie nitro. A povedz, aké to má za prúženie. No, má to špeciálne olejové tlmiče, čiže logické, že na tom budeme skákať. My si spravíme trať. My si spravíme trať a budeme jazdiť proste. A už sme blízko, už sme pri ihrisku. A čiže... Aďo, mám taký pocit, že si tam asi musí zobrať bicykel. A budeme... Nie. Tam budeme vyššie 2 hodiny. To je jedno. To je 2:15. No tak ja si ho tam. OK, čiže budeme na tom skákať, všelijaké tráte budeme mať. A proste tak. Potom ešte čiže už sa blížime ku onému, ku potoku. A my sa ozveme, keď už budeme pri mostíku. Stop. Čiže zatiaľ čaute, sty. Takže sme späť. Sme už pri mostíku. Áno, prechádzame cez most. Ideme vám ukázať to, čo sme včera ešte robili. Je, super, poď. Ideme im ukázať studničku, prameň lásky. Máme tam loky. Žaby je málo vidno. Neviem, kde ich málo vidno. Čiže tam je jeden. Vidíte ju? Hej, vidia ju. Dobre, to je tam jeden. A tu sú ešte ďalšie 4. Nie, hej. Nie, 3. Nie, 4, hej, 4. Ale on je záležný. Dobre, mohli by sme ísť. To bola len taká menšia ukážka, čiže... A teraz ideme názvu. Včera ste to možno videli. A včera ešte nie. To, čo sme natáčali, bolo zle včera.
Ja už poznám cestu. Naše miestečko. Ale je to krásne, pozri, aké je to vyčistené. Teraz je to krásne, že? Že vidíte, je to tu... Eňo, ňuňo. Má to 10 metrí. No dá tým 10 metrov. Mokré sú? Hej. No. To studí. Dávam si rukavice. Trošku sú mi veľké, ale len trošku. Ja som skoro zhodil hrádzu. Tu sme vám chceli ukázať. Aj toto sme včera robili, vidíte tú hrádzu s tými kameňmi. Hej, všetko sme proste robili my. Dali sme si na to zabrať. No a teraz vezmi ty mobil, lebo si potrebujem aj ja dať rukavičky. OK. Naše rukavičky. A ešte sme sa zabudli predstaviť. Čiže ja som Fury. A ja som Red Fox. Tak, Red Fox si dáva rukavice.